storkách som sa pýtal, o čom najväčšom mám urobiť video. Najčastejšia odpoveď si bol ty. Ostatných tiež zaujímalo napríklad najväčšie narodené dieťa, najväčšia pizza alebo najväčšie nechty. Najväčšie dieťa sa narodilo 4. najvyššej žene sveta, ktorá si tiež za muža zobrala najvyššieho muža sveta a spolu tvorili vlastne najvyšší manželský pár vôbec. Keďže príbeh tohto dieťatka nemalo šťastný koniec, tak len doplním, že v čase narodenia malo približne 10 kg, čo je viac ako trojnásobok bežnej hmotnosti. Ďalej, najväčšia pizza. Tento rekord bol zhodou okolností prekonaný len pred rokom. YouTuber RREC prelomil rekord s pizzou o veľkosti tvojej mamy. Sorry, musel som. Celá pizza mala takmer 1300 m2, čo je približne 6,5 tenisových ihrisk a asi 3 pupky tvojej mamy. Dobre, to bol posledný, sľubujem. Taktiež mala celá pizza pepperoni bez salámy 12,5 tony. Čiže aká bola výsledná váha aj so salámou, neviem, ale viem presný počet použitých plátkov salámy. 3 152 480 gramov, to máš 3,1 tony plus 12,5 tony. 15,6 tony mala celá pizza aj so salámou. Kto sleduje moje videá, tak vie, že všetky Guinnessovky spojené s jedlom musia mať jednu podmienku. A to tu, že použité jedlo v tomto rekorde musí byť neskôr použité a nie zahodené. No a rekordná pizza z Los Angeles poputovala rovno do Gágora tvojej mamy. Baví ma porušovať sľuby. Zasraná saláma nám zabrala dosť času. Preto sa nie len o najväčších nechtoch dozvieš v ďalšej časti tohto videa. No a druhú časť tohto videa sem postnem hneď, ako v komentároch uvidím, že o ňu máte záujem.